A koľko centimetrov myslíš? 2, 3. Dobre, teda skúsime. Takto si to dáme teraz a prejdem k tebe. Drž. Kľudne drž. Takto. Spredu briadka. Aha. Trojštirenku sa tam napichneme. Áno. A pomaličky ideme na... Dobre, drž. Vy trojštierinku štekli nožtek. Celo máme. Áno. Prejdeme takto okolo tváričky. Pomalšie, počkaj, drž ešte. Nožtek. Áno, ešte môžeme. Počkaj. Chvíľinku iba. Nožtek. Očička. Ocka. Dobre. Ústa. Otvor ústa. Iba na chvíľku. Trošku. Môžeme vložiť? Môžeme. Do pusy. Dobre, otvoríme jazyk, vyplazíme jazyk vyplazíme. Jazyk, trojštirenku trošku. Víš, ako sa trasím, no. Dobre bolo? Ale veď, no. Čo si povedala, že 20 cm špinavá, nie? Stará. Toto nie je špinavá, je staré, no. Dobre, veď, 1 cm. Tuto začíname. 1 cm. 2. Áno, 2. 3. Nič mimoriadne pre teba. Toto je staré, tieto plasty, keď sa to používa, moja zlatá, tak samozrejme, že sa to tak vieš ako, nebus tak masláva, dobre, tak to dal po čele, lebo som ti dala do úst, ja viem, ja som vedela, že budeš nahnevaná, nevadí, no. Čelo,